Čech. Zatiaľ na 17. mieste v súťaži. Obaja vo veľmi peknom striebristom oblečení. Začínajú rock'n'rollo. Je to ich premiéra na majstrovstvách Európy. Pomalá časť na populárnu melódiu Only You. A ešte Charleston. Andrea s Martinom, sami ste to určite postrehli, vyzerajú na ľade veľmi dobre, elegantne, to je nesmierne dôležité pri tejto disciplíne. Prosto k sebe pasujú. Andrea Juklová a Martin Šimeček, reprezentanti Československa, sa poprvý raz predstavili na majstrovstvách Európy. Predstavili sa dnes v zaplnenej hale Zetra v Sarajeve a predstavili sa veľmi solídnym výkonom. Ukázali výbornú muzikálnosť, veľmi dobrý skos. Andrea má ešte len 15 rokov. Je rodáčka zo Šternberka a vyrastala v Univerzite Olomouc u trénerky doktorky Jany Bubenkovej. Tancovala s Jourom. Momentálne tento pár trénuje inžinier Jan Barták v pražských vysokých školách.